Ahojte, ja som Samuel a toto sú rozšírené vedastorky. Benzín mal proti vodíku či iným typom paliva jednu obrovskú výhodu. Používame ho už asi 300 ročia a to znamená, že sme investovali obrovské úsilie do toho, aby sme ho skrotili a mali dostupný v dostatočnom množstve. Mnohí z vás tomu nechcú veriť, no čas fosílnych palív sa začína pomaly ale iste krátiť. A jeden z vašich komentárov nás inšpiroval k natočeniu tohto videa. Ktoré palivo je náročnejšie na výrobu a aké sú straty od zdroja až po koleso? Musím vás dopredu varovať, čísla, ktoré dnes budeme používať, nie sú úplne presné, lebo veľmi ťažko sa dokonale presne vyčísli, aké sú napríklad straty medzi tým, ako sa palivo vyrobí a dostane do vášho auta alebo do auta niekoho v Austrálii. Budeme na to používať takú zvláštnu jednotku, barel, s ktorou sa obchoduje, keď pracujete s ropou. Je úplne očividné, že jeden barel je 42 amerických galónov alebo po európsky 159 litrov. Ropu potrebujeme najprv vyťažiť zo zeme alebo spod mora a to je energeticky pomerne náročná vec. Keď tak urobíme, ropu natankujeme do tankeru alebo pošleme ropovodom tisíce kilometrov ďaleko. Druhé spomínané je samozrejme efektívnejšie. V jednom bareli ropy sa nachádza približne 1700 kWh energie. Aby ste si to vedeli trošku lepšie predstaviť, moja Toyota BZ4X má batériu s kapacitou 71,4 kWh. V tomto bareli je teda toľko energie, na ktorej uskladnenie by sme potrebovali skoro 24 batérií z môjho auta. Ťažbou a transportom prichádzame o asi 10% energie, takže z nášho barela sa stráti rovno 170 kWh energie, zhruba potiaľto. Rafinérie sú veľmi komplexné a sofistikované a fungujú asi na 90% účinnosti, ale to znamená, že znova prichádzame približne o 10%, takže sme niekde tu. Celkovo väčšina zdrojov uvádza, že efektivita spracovania ropy od zdroja až po hotový produkt sa nachádza niekde medzi 81 až 83%. Toto číslo tiež závisí od spôsobu distribúcie ropy, zdroja energie, napájania rafinérie či technologickej vyspelosti. No a teraz sa dostávame k problematickejšiemu aspektu, k tomu, ako palivo využívajú autá. Pri benzínových autách je efektívnosť niekde na úrovni 20 až 40%, pri naftových autách je to trošku lepšie, ale stále iba na úrovni 30 až 50%. Piata generácia hybridných pohonov od Toyoty dosahuje tepelnú účinnosť 41%. A to znamená, že z barelu ropy teda musím najprv odkrojiť 20% na ťažbu, spracovanie a transport a z tých 60%, čo zostáva, v najlepšom prípade ďalšie 60% zoberiem na straty pri spaľovaní. Takže z celého barelu sme zrazu asi na tretine. Zostáva nám 544 kWh energie, zbytok sa stratil vo forme tepla. A to sme sa ešte aj nedostali k emisiám. Podľa emisného štandardu Euro 6D Temp môže automobil so spaľovacím motorom vyprodukovať maximálne 80 mg NOx na kilometr pri naftových autách a 60 mg pri benzínových. Toto sú však povolené výsledky pri laboratórnych testoch. Na cestách je tolerovaný 2,1 násobok týchto čísiel. No a čo sa týka oxidu uhličitého, automobilky čaká masná pokuta za prekročenie hranice 95 gramov na kilometr jazdy. Tieto čísla sa nám podarí znížiť iba elektrifikáciou. Poďme sa teda pozrieť na vodík. Ak ho nevychladíme na teplotu minus 253 stupňov Celzia, začne vrieť a vyparovať sa. No a preto podobne ako pri zemnom plyne, jeho množstvo určujeme v kilogramoch. Ako už vieme, čistý vodík dokážeme vyrobiť prakticky z čohokoľvek, čo vodík obsahuje a často sa vyrába napríklad z uhlovodíkov, konkrétne zo zemného plynu. Ideálne ho však vyrábať z vody pomocou elektrolýzy. Na výrobu 1 kg čistého vodíka potrebujeme približne 40 kWh energie. V 1 kg vodíka sa pritom nachádza 33 kWh energie. Ak vám to ide s číslami, tak ste si asi všimli, že to je podobný pomer ako pri rope. Na to, aby sme získali 1400 kWh energie v palive, potrebujeme začať asi s 1700 kWh. Je však zatiaľ obťažné odhadovať, koľko energie bude potrebné k uskladňovaniu vodíka či jeho transportu v škále podobne veľkej, ako má vybudovanú ekonomika s fosílnymi palivami. Ak by sme ho však skladovali v kvapalnej podobe, teda pri minus 253 stupňoch Celzia, straty by predstavovali približne 13%. Ako sa bude postupne škála výroby a siete zväčšovať, procesy budú výhodnejšie, či už energeticky alebo finančne. Koľko teda z 1700 kWh energie použitej na vodík využijeme reálne na jazdu?
Závisí to od toho, aký spôsob budeme používať. V princípe sú dva rôzne. Prvou je jazda na palivové články, ktorú už dnes ponúka Toyota Mirai. Najvyššia nameraná tepelná účinnosť palivových článkov je 66%. Z celkového množstva teda potrebujeme 18% na výrobu vodíka, 12,8% na jeho uskladnenie a 34% minieme na straty pri pohone. Takže keď to všetko spočítame, vychádza nám účinnosť asi na úrovni 47%, čiže získavame 802 kWh energie. Ak by sme vodík spaľovali a počítali trošku optimisticky s účinnosťou na úrovni 45%, tak by sme stále získali asi 667 kWh energie. Toto sa však týka energie, čo emisie. Pri palivových článkoch nám z auta vychádza prakticky čistá voda, takže žiaden oxid uhličitý. Ako vidíte, vodík vyzerá ako palivo celkom zaujímavo. Jeho výroba však musí narásť a zefektívniť sa. Už napríklad teraz budujeme obrovskú veternú farmu v Severnom mori. Tak keď bude produkovať prebytok energie, môžeme to začať ukladať práve vo forme vodíka. Fosílne paliva sa nikto nesnaží zachrániť. Zároveň však netvrdím, že vodík bude univerzálnou odpoveďou a fosílne paliva úplne nahradí. Bude dôležitou súčasťou nášho celkového boja s klimatickou zmenou. Ak sa vám toto video páčilo, tak dajte odber tomuto YouTubeovému kanálu Toyota a sledujte Toyota Slovensko na všetkých sociálnych sieťach. A ja sa na vás teším v ďalších rozšírených Vedastorkách.